Tak musím povedať, že I am happy to be here, že som rád, že vôbec tu môžem byť s vami a ten film pre tých, ktorí ste videli. Ani nepotrebuje asi viac slov, veľmi krásne spracovaný film, veľmi hlboké myšlienky a taký krásny prierez, asi každý môžeme nájsť aj to, také svoje miesto v tom, čo znamená usilovať sa v živote, byť šťastný šťastím tých druhých. Takže asi v takomto zmysle som aj ten film ja tak pochopila. Ak bude sa aj to naše stretnutie odohrávať v takomto duchu, že to vaše stretnutie so mnou z mojej strany vám priniesie kúsok šťastia, tak bude happy. V tom filme zaznelo tie aké si možné podoby toho šťastia, prežívanie nových vecí, rodina, priatelia, zmysluplná práca, vážiť si to, čo máme. To už my takú schopnosť pomaly strácame. Ako vy vnímate pojem šťastie obecne? Keď som prišiel vlastne aj to pozvanie prijať na váš festival a prísť do Prievidze, bolo tiež taký kúskom toho môjho šťastia, môžem povedať. Aby som trocha tak ukázal na dôležitosť, ja som vlastne ešte dneska mal byť v Rakúsku, ale som stiahol ten pobyt, aby som mohol naozaj byť práve ten dnešný deň tu na mieste. Ja nemyslím tým len toto miesto, ktoré poznám ešte z detských čias, žiackých, študentských, ale je krásne vynovené, takže vhodné prostredie byť tu. A zároveň aj to miesto, mesto, kde som vyrastal. A tak ako v tom filme, pre tých, ktorí ste boli, tak zaznelo, že potrebujeme mať zázemie, korene, blízkosť, tak pre mňa, keď sa uvádza, že som narodil v Handlovej, a som aj tomu rád, ale to bolo len 5 dní mojho života, pretože pôrodnica bola vtedy práve v Handlovej. A mama, ktorá teda čakala syna, tak musela ísť do Handlovej, tam som sa narodil, tak mám zapísané, že som Handlovčan. A tak žartovne som počul, aj pri tom mojom zvolení za biskupa Trnavského, čo už ten Handlovej môže byť dobré. Čo z tejto oblasti, Handlová, Prievidza, Nováky a tak samý chémik, práve tá sama baňa a ťažký priemysel a je to tak vybudovaný tento priestor, bol tak nejako narýchlo, sami viete, aké tak pôvodný Prievidžania, aká bola Prievidza malička vlastne, taká dedinka skôr. A aj moji rodičia, môj otec, môj mamou sem prišli bývať, pochádzam meno Bezák od Chynorian a skôr je tá oblast je taká, kde vyrastali oni, prišli sem aj, a ja som tu našiel veľmi pekné zázemie už od tých takých tých detských čias, keď som chodil do škôlky ešte, pretože tiež, aj keď sa spomína, iste ten život v minulosti bol tiež taký aj pre mňa, pre našu rodinu, že rodičia museli pracovať. A ja som teda vyrastal na úrovni aj potom základnej školy, my sme teda to volalo Sama Chalúbku, tak trocha viete, ktorý nie tak ďaleko odtiaľ to, dokonca na tejto ulici som aj vyrastal. Tedy sa volal Obrancov mier, sa volala tá ulica, Fraňa Madvú sa volá teraz, takže mne také blízke, ja sa zrazu, ako som sa oblúkom vrátil, môžu už tých 45-50 rokov, spíš mám 53 teraz, takže je to aj také potešenie a ja by som povedal, že cítim takú vďačnosť, že som vyrastol v takom najmavom kraji svojím spôsobom. Ja som po dlhých rokoch vlastne bol jeden z tých prvých, ktorý išiel takúto duchovnou cestou, ak to môžem takto povedať. V priestore, ktoré chcelo byť nejako tak ináč koncipované, ale vidíte, že je to ako tá snežienka cez zimu, že tak sa snaží nájsť si aj cez nejaký taký chlad budovania, niekedy aj trocha zlých, nešťastných ľudských vzťahov, takej tvrdosti nejako možno ideologickej, sa snaží hľadať si takúto cestičku predsa hore k tomu svetlu a slnku. Čiže potom moje študijné roky, gymnázium, mám tu spolužiačky, vidím, neteším sa, musím povedať. Ja som tu naozaj ako doma, tak pre mňa je to taký priestor happy, keď sa mi už veľmi nedarilo potom už, keď som bol na všetkých tých miestach a prichádza domov čas ešte do Prievidze. Ale keď som sa po dlhých rokoch predstavila, sa dostal na ten rýchlik, vtáčnik, fakt rýchlik, ten furt chodí rovnako rýchlo. A už keď som sa blížil potom týmto dolinou už a videl som Bonický zámok a veže týchto kostolov, tak som si povedal, no toto je to miesto toho mojho happy, toho mojho šťastia. Tu som vyrástol do 19 rokov, tu sú moji priatelia a spolužiaci, ktorí mnohí tu aj zostali a žijú tu ďalej, tak som tak rozmýšľal, aký by to bol môj život, keby som sa nebol vybral do sveta, ostal tu, kde si býval na nejakom sídlisku Prievidskom a tiež povedzme svoju rodinu. A nemôžem povedať, že ten môj život sa stal nejaký iný v tomto zmysle.
ktoré vychádza, stále vychádza z toho môjho prostredia, z tých koreňov mojich žiackých rokov, potom gymnaziálnych rokov. A keď som aj neskôr potom aj uvažoval o sebe, o tom, ako som rástol, tak si musím povedať, že pre mňa to boli vždy veľmi vzácne vzťahy. Počuli ste pesničku Beatles, ktorú ste pustili na moju počesť, ešte tý Deep Purple. Áno, toto je pre mňa tiež Prievidza. Vtedy ešte zároveň to bolo samozrejme aj Bojnice, kde bol amfiteáter. Vystupovali tam rozličné skupiny, ktoré vtedy leteli, taký The Buddies, Lokomotiv GT. Všade som tam bol, čiže ja naozaj vnímam tento priestor ako priestor, v ktorom sa odohrala veľká časť, veľká zásadná časť života Roberta Bezáka. Takže tá odpoveď je pre mňa asi, že vážne si ten priestor, v ktorom rastieme a žijeme, budujeme svoje vzťahy, začíname naozaj takto sa otvárať pre ten široký svet, lebo ten široký svet začína práve v tomto malom svete tých našich blízkostí, priateľstiev, študijných, žiackých vzťahov. Samozrejme tých ľudí, ktorí tu ďalej som mohol poznať. A tak pre mňa vždy to bude také veľmi krásne miesto, tiež takého mojho happy, keď sa vrátim späť ako na úrovni toho filmu. Už čo sa potom teda odohralo, to budeme tiež asi rozprávať, akým spôsobom aj ja teda vnímam ten rozmer šťastia. Ale kde si na začiatku toho všetkého sú veľmi krásne roky. So všetkým, čo k tomu patrí, aj to, keď ako veriaci človek som sa previdel ako veriaci chlapec, už určitú situáciu, ktorá by nemusela byť naklonená, ale nemám voči nikomu aj v tom priestore nejakú zášť, nejakú zlobu alebo nejakú, že by som bol prežil. Skôr to bol som tak bral, aj taká moja snaha ukázať v tom priestore môjho života, či už tých gymnaziálnych štúdií, že je to tiež moja sloboda, môj život a ja sa tak snažím ísť, lebo tomu šťastiu niekedy treba ísť aj už tou tvrdosťou. A nebáť sa, keď máte tú vnútornú víziu a ten vnútorný pocit srdci, že je to dobré, treba ísť aj vtedy, keď niektorí povedia, ale toto nie je dobrá cesta, čo si to dovoluješ? Treba si to dovoliť, ja som si to dovolil. Vy výborne rozprávate a teraz som zaskočený, lebo v podstate už sa ste mi zodpovedali na tri ďalšie otázky. Pomaly, aby som prevracal na poslednú stranu. Nie? Tak vy ste spomenuli, že ste tu vyrastali. Spomínate si na nejaký taký zážitok z detstva, ako taký pocit toho detského šťastia, alebo taký, alebo mladosti nejaký konkrétny? Ja som mal tiež to šťastie. Nie tak ďaleko som vyrastal, tak si poznať troška tú bojnickú cestu a tie činžáky bojnické a hneď hotel Magura kúsok ďalej. Tak v podstate v tom dome, kde sme, v tom činžáku, do ktorého sme sa naši nasťahovali, sme boli takí ešte vtedy mladí ľudia, deti v podstate, sme sa hrávali, naše také skrývačky a po pivniciach behali. Naháňal nás vtedy aj tam taký údržbár toho domu, si pamätám, že po pivnici som utekal pred ním, on za mnou sa snažil, že som bol mladší, tak som ušiel. Ale boli to také pre mňa veľmi pekné chvíle, lebo to mesto sa ešte len začalo rozrastať. Niektoré tie domy ešte vôbec nestáli, takže sme sa tam hrávali. Tiež chodili sme k rieke Nitre, tá bola vtedy čistá. Dúfam, že aj tak, že čistejšia, ale dala sa do bojnic. Do Šutovie z Načerešne sme chodievali tiež, áno. Neviem, či sa to krádlo vtedy, ale asi nie, to raz nebola cesta Načerešne. Neviem, vtedy bolo všetko naše. Naš, áno. To sú také tie žiacké roky veľmi pekné. Samozrejme, že viacej si začínam pamätať už potom tie študentské gymnáziálne. Tak spätne by som išiel s tou pamäťou, trocha si pripomínam, keď som mal tých 5-6 rokov, bo nedaleko, kde som ja býval, bola aj škôlka. Tak do tej škôlky som chodil. Mama si spomína, že keď ma tam išla ráno nechať, tak som sa nechcel pustiť. Akože prídeš pre mňa isto, som sa zabezpečoval, či ma tam nenechajú, ale nikdy ma tam nenechali. Tak, a ten kúsok potom naozaj sme bývali odtiaľ, tak to sú také pre mňa veľmi milé spomienky, ako sa aj to mesto rozrastalo pomalička, ako sme ešte mohli objavovať také tie zákutia, ktoré tu vtedy boli na plážové kúpalisko chodiť cez leto. A skutočne môžem povedať, že je taká zásadná časť toho takého krásneho školského, študijného života. A to, čo sa už potom dialo, isté aj na tom gymnaziálnych rokoch, bolo pekné. To sa asi veľmi nepatrí ako biskupovi. Hovorí, že som rád tancoval, veľmi rád som tancoval, strašne rád som tancoval. Už
už ste to teda šťastí spomenuli. Aký ste boli študent? Áno, moja spolužiačka Silvia, ktorá mi dávala rada odpisovať, som si rád odpisoval matematické úlohy. Snažil som sa, priznal sa, že som bol taký pragmatický, že som sa snažil byť v tej hornej polovici, ale som to nepreháňal, Silvia. Lebo... Z odpisovaním? No, aj s odpisovaním niekedy som to preháňal. Ale ja som mal takú iste, bral som to tak, že aj tá škola, veď to bola moja taká keby práca, tak ako nechcel som samozrejme aj tie schopnosti, ak človek má, to tak tiež zaznelo pekne v tom filme, že ako nemôžeme čakať, že nech druhí sa postarajú a nech druhí spravia. Ja si tak začínam možno už v tých študentských žiackých rokoch, viete, je to hlavná úloha, ktorú máme ako žiaci a študenti, že teda študovať aspoň dobre a lepšie, nemusí to byť hneď len na dostatočné úroveň. A ja nehovorím, že som mal nejakú takú ambíciu byť nejak najlepší, ale tak patriť k tým, ktorí aj v tej škole, aj v tej triede, teraz to nehovorím, ako keby som chcel byť nejaký, ako sa ukázovať, ale som tak cítil, že je dobre byť medzi tými prvšími, akože byť len desi vzadu a pozerať sa, ako tam prv sa niečo deje, to nie je naša taká dobrá ambícia. A tak som sa vždy snažil aj na tých predmetoch, mal som v podstate ich všetky rád, nemôžem povedať, že som mal nejaké neobľúbené, aj keďže najobľúbenejšia bola telesná výchova, samozrejme, ale aj ostatné. Ale že som sa tak snažil, že teda, aby som to nejako tak zvládol na tú lepšiu známku, od trojky vyššie, a tak tá dvojka to bola už ako výborné, a jednotka tak samozrejme. A pravdou je, zasa to musím povedať, možno sa mi tak potom ťaha aj v tom mojom ďalšom živote, že zistil som, že akú mienku o sebe urobíte na počiatku, tak tá vás potom väzie. A ja som začal takou ako dobrou mienkou, a pamätám si jedného profesora z matematiky, nebudem hovoriť jeho meno radšej, lebo možno tu niekde sedí jeho blízky, volá sa Franek. A mne prvá písomka z matematiky veľmi dobre vyšla, až prehnane dobre. A on si myslel, že ja som taký matematický génius, keď videl, ako som tak došiel potom s tými, že ktorí budú robiť olympiády. A donesol takéto papieriky, tiež rozdával to, Silvia, aj ty si to dostala. A ja mne dal taký pás, som bol veľmi prekvapený, že čo s tým mám robiť, ako ja som mal matematickú olympiádu, až také ambície nemal. A práve som vedol rožok.